Mária Švarbová pochádza z malej dediny pri Zlatých Moravciach. Vzdala sa štúdia archeológie, aby sa mohla naplno venovať fotografovaniu. Nikdy ho neštudovala, priviedla ju k nemu celkom obyčajná náhoda. Sestra mi raz darovala zrkadlovku a odtedy som mu nepustila z rúk. Fotografovaniu sa Mária venuje 6 rokov. Úspech sa dostavil po 3-4 rokoch práce na sebe aj fotografii. Pamätám si ešte na prvé moje peniažky za fotenie. Bolo to 35 eur, pomaly za 50 fotiek dieťaťa. Čiže začalo to takto. Netrvalo dlho a od fotenia klientov sa dostala k vlastnej tvorbe, ktorú už chcel mať niekto na stene doma alebo v galérii. A všimol si ju svet. Postupne sa začali ozývať magazíny, publikácie, knihy, galérie a začali mať o môj druh fotografie záujem. Možno, že aj preto, lebo som sa snažila fotografiu odlíšiť, lebo milión fotografov je ako každé ich iných povolaní, tak treba pracovať na tom, aby ten človek bol a tá jeho tvorba výnimočná. Domovskú galériu má v Paríži. Odtiaľ sa dostali jej fotografie z úspešnej série In Swimming Pool do Louvru. Oni majú v Louvri samostatnú galériu, takú pasáž, tak tam sa dostali tie fotografie. Za vystavenou fotografiou v galérii je tvrdá práca, vytrvalosť, usilovnosť a veľa času. Neviem si predstaviť, robí to, keby ma to nebavilo. Čiže potom ja som už nevnímala ten čas, ktorý som tomu obetovala, že som bola napríklad aj za Photoshopom, kde som úplný samouk a bola som tam aj 12 hodín denne. Pracovala som na sebe, veľa som fotila, postupne, ono sa celé to ma tak našlo. Mariine fotografie poznajú ľudia v Austrálii, Hongkongu, Kanade, Francúzsku, Singapure, USA, Česku, Polsku, Mexiku, Rusku, Španielsku, Nemecku. Má podpísanú zmluvu s magazínom Vogue, ozvala sa jej galéria zo Šanghaja. Len doma je jej práca ešte popoluškou, ale hlava ju z toho nebolí. Povedz mi, to neprekáža a ja si myslím, že mať úspechy v zahraničí, predsa je to len väčšie územie. A je tam väčší ten trh aj na nejakú tú prácu a spoluprácu, takže ja si myslím, že to je veľmi pozitívne, že viac sa mi darí zahraničí ako na Slovensku. Cieľom má pred sebou mladá fotografka ešte veľa. Najnovšie ju čaká spolupráca s tajvanskou galériou. Chce hlavne robiť fotky, ktoré budú iné. Inšpiráciu nachádza všade okolo. Ja som kedysi aj malovala a bola som takou malou maliarkou, čiže aj z obrazov, z rôznych iných odvetí, umenia, či z architektúry, z toho maliarstva, z ilustrácií, z filmov, reklám, zo všetko vizuálneho. O svoje skúsenosti z profesnej kariéry sa prišla mladá fotografka podeliť so študentmi obchodnej akadémie a piaristického gymnázia. Jej prednáška bola jednou zo série v rámci cyklu Sme v škole. Sme v škole sú ekonomické prednášky, kde vlastne mladí ľudia ukazujú svoje z ničoho, svoje úspešné podnikanie v oblasti a väčšinou v takej oblasti, ktoré vôbec nechceli pracovať. Pri organizovaní prednášok spolupracuje obchodná akadémia s neziskovou organizáciou SEEDS, ktorá sa venuje mladým ľuďom a snaží sa ich inšpirovať k tomu, aby poznávali svoje okolie a tým sa stali zodpovednejšími. Robíme rôzne prednášky na školách po celom Slovensku, väčšinou sú to témy geografické, náuky o spoločnosti, ale rozhodli sme sa, že treba mladých ľudí inšpirovať aj príkladom živých, kvalitných ľudí, akým je napríklad aj Majka. Myslím si, že do života je to veľmi dobrá skúsenosť, že niekto takýto nám môže rozprávať o svojich skúsenostiach. V živote by som to mohol využiť vo svoj prospech. Naučím sa nejaké nové veci do života, možno mi to dá aj nejakú skúsenosť a budem vedieť, ako chcem v budúcnosti pokračovať vo svojom podnikaní alebo či už v živote.